Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Moje meno je Lukáš Zachara, dnes si spolu na Mikuláša rozbalíme vylepšený HTC One X Plus. V dnešnom rozbaľovaní vám vďaka našim partnerom z e-shopu mp3.sk, ktorým patrí veľká vďaka, ukážem, čo sa skrýva v balení z HTC One X Plus a narýchlo si ukážeme, ako vyzerá samotný smartfón a jeho príslušenstvo. HTC One X Plus je na rozdiel od jeho konkurencie len aktualizáciou jeho predchodcu HTC One X a tak bude zaujímavé sledovať, ako sa mu bude dariť voči konkurencii. Každopádne nejde o žiadneho dedečka, HTC mu naložilo peknú dávku špecifikácií, tak sa je na čo tešiť. Krabička ako obvykle pri novej One sérii ladená do ekologického dizajnu. Po jej otvorení sa na nás pozerá samotný smartfón a hlavne jeho 4,7-palcový LCD2 displej s rozlíšením 1280 na 720, čo mu dáva hodnotu PPI 312. Na zariadení je nalepená fólia, ktorá je podľa všetkého taktiež z ekologicky nezávadného materiálu, podobne ako aj zvyšok obalov, ktoré sú použité na ochránenie príslušenstva. Telefón si však na chvíľu odložíme a pozrieme sa na samotné príslušenstvo. Do krabičky nám toho HTC pribalilo aspoň čo sa týka papierikov a príručiek viac než dosť. Od návodu na používanie cez návod na vloženie SIM karty až po záručný list. Samozrejme nechýba ani samotná pomôcka, aby ste si microSIM kartu vedeli vložiť alebo vybrať, keďže mechanizmus je podobný tomu na iPhonech. V krabičke je ďalej nabíjací káblik micro USB do USB, ktorý je tak ako ostatné príslušenstvo zabalený do veľmi zvláštneho, no podľa všetkého ekologicky nezávadného materiálu. To isté platí aj o slúchadlách, ktoré majú na kábliku tlačidlo pre prijímanie a skladanie hovorov, no a na sklamanie mnohých už nejde o kvalitnejšie Beats slúchadlá. Telefón je, ako som už spomínal, zabalený do fólie, ktorá mi robila trochu problém. Nechcel som ju roztrhať, aby som z nej telefón dostal, no nakoniec som bol k tomu donútený. Po jej bolestivom rozbalení sa predo mnou zjavila krásna lesklá 4,7-palcová čierna plocha s 3 červenými tlačidlami na spodku. Až na farbu ide o zachovaný dizajn, na ktorom sa od HTC One X nič nezmenilo. Na vrchnej strane na nás strihne tlačidlo na vypnutie a zapnutie smartfónu, ktoré má výbornú odozvu a vôbec sa nebojím, že by sa časom pokazil. Mikrofón pre filtrovanie rušivého hluku pri telefonovaní, 3,5 mm vstup pre zvukové zariadenia a microSIM slot. Na pravej strane nájdeme len tlačidlá na menenie hlasitosti, na spodnej strane osamotený mikrofón a na ľavej strane micro USB port. Zadná strana je opäť ladená do červených farieb. Lemovaný je totiž 8 megapixelový fotoaparát s LED bleskom a zmienku o červenej farbe nájdeme aj na spodku, kde sa píše červené Beats logo. Okrem toho na zadnej strane nájdeme nenápadné HTC logo, ktoré je z lesklého plastu a na pravej zadnej strane zariadenia 5 Pogo pinov. Telo HTC One X Plus je tak ako pri HTC One X veľmi pevné, keďže sa nedá vybrať jeho baterka a kvalita použitých materiálov je aspoň z môjho pohľadu najlepšia na trhu. Telefón pôsobí kvalitne, použitý plast je stredne tvrdý, teda nie až tak tvrdý ako na Samsung Galaxy S3, no zároveň je tvrdší než na Nexus 10. Vo veľa smeroch je prevedenie telefónu dotiahnuté do konca, tak ako to malo byť pri HTC One X. Pozrieme sa ešte aj na zapnutie, ktoré trvá len krátko a privíta nás obrazovka pre nastavenie jazyku a ostatných možností. Z One X Plus mám ako majiteľ One X veľmi kladné pocity a nie je to z toho dôvodu, že som skalný fanúšik HTC. Ide o evolučný krok a nie o úplnú novinku. Ide o doladenie spracovania, komponentov a celkového pocitu zo smartfónu. S 1,7 GHz Tegra 3 procesorom nebudete mať problém spustiť žiadnu hru či aplikáciu a to isté platí aj o ostatných špecifikáciách.
HTC si dokonca dal tú námahu a vylepšil aj fotoaparát, o ktorom sa budeme viac venovať v plnej recenzii. Z dnešného rozbaľovania je to všetko, dúfam, že sa vám páčilo, no privítal by som aj vaše návrhy, respektíve postrehy, ktoré by takéto videá vylepšili. Moje meno je Lukáš Zachara, toto video bolo publikované na webe androidportal.sk.